No, takže jo ľudia, dneska sme u ďalšieho videjka na Hypixel Bedwars, ale dneska som si dal, že úkol, alebo challenge, že nemôžem používať sword. Takže toto tu nemôžem teraz držať v ruke, takže si to nám do prvého inventára a ideme hrať. Tak, bedko. Tak, takže knockback tyčka bude asi prvá voľba, keď nemôžem používať meč. A ideme rašnúť prvý tým. Takže kto to bude? Asi... neviem. Kámo, level 6. Nevadí. Počkám, si tam dáva endstone. OK. Oh, hell no, bro. Nejdem tam, čo si myslíš? Ja si tu zatiaľ odťažím blokandu. Tak. Ne. OK, že si mi spravil cestičku, to mi nevadí. Kamo, poď von, choď von. Bang. Ne. Nevadí, aspoň som zničil, postel som frajer. No, poď. Ešte dva. Tak. Chill. Nechod na mňa. Tam. Na mňa nie. Nechod na mňa. Ja nemám ani endstone. Nie. Lomeno. PC. OK. Ne. Knockback tyčku. Bloky, ideme. Tak. Tak, poď. Kam, choď preč. Tak. Dobre, takže prvý je v prdeli. A ešte druhý. Po emeraldy by som emeraldy, to mi stačí. Na invisku a s knockback tyčkou invis to bude bomby. Tak. Sword nepotrebujem, lebo vlastne nemôžem. Ups. Dobre. Po diamanty by som šiel. No, som videl, ako moc niečo, tak ja idem pozatiaľ. Fúha, po diamanti. Tu nás ani šťák, podľa mňa
toto. Netreba, lebo vlastne mám knockback, tyčku a nesvagat. Takže je to v caj... Ne! Chill. Chill. Tak nič. Fú. No, tak dúfam, že sa vám videjko veľmi páčilo. A čau. Mňau.